Televízia Markíza uvádza v slovenskom znení Anna Šišková, Táňa Radeva, Dušan Sabo, Peter Rúfus v epizóde zo seriálu Prameň lásky. Ďalej hrajú v slovenskom znení Ján Grešo, Eva Matejková, Marta Sládečková, Helena Krajčiová, Helena Geregová, Elena Podzámska, Anna Javorková, Eva Landlová, Jozef Vajda, Monika Radvániová, Miroslav Trnavský, Dušan Taragel, Vladimír Kobielský, Pavel Višňovský, Henrieta Mičkovicová a ďalší.